V tomto videu sa s vami podelíme o najlepšie tipy, ako si rezervovať čo najlepšie hotely. Po prihlásení do účtu Travel Advantage uvidíte v zozname vernostných bodov, koľko ich máte k dispozícii, tiež množstvo cestovných kreditov, ktoré máte na svojom účte a samozrejme si môžete vybrať jazyk a menu, v ktorej chcete na platforme sledovať platby. Ak sa rozbalíte, uvidíte životné zážitky, bleskové ponuky, ktoré sú práve teraz k dispozícii a jednou z najúžasnejších vecí je fakt, že budeme mať kanál členov, kde uvidíte, kde sa naši členovia nachádzajú. Mnoho cestovateľov cestuje a užíva si časť svojej dovolenky. Takže toto je absolútne úžasný sociálny dôkaz a jedna z oblastí, ktoré sa mi na tejto webovej stránke s cestovnými výhodami, ktorú môžete používať aj prostredníctvom svojej aplikácie, páčia najviac. Teraz sa porozprávajme o rezervácii hotela. Odporúčame vám, aby ste namiesto hľadania konkrétneho hotela vyhľadali mesto alebo oblasť, ktorú chcete navštíviť. Ako príklad uvediem Dubaj. Ak chcem, môžem si vybrať konkrétne miesto v Dubaji. Ale samozrejme, vyhľadávanie Dubaja by znamenalo rozsiahlejšie vyhľadávanie. Ukáže mi lepšie ponuky a umožní mi nájsť tie najlepšie zľavy, najlepšie akcie a zachytiť tie najúžasnejšie miesta, ktoré môžete v meste navštíviť. V tomto príklade uvediem Dubaj, mestá, ktoré uvediem len za 24. februára. Môžete tiež zmeniť počet osôb a ak máte deti, je dôležité, aby ste uviedli aj počet detí a ich vek. Takže uvediem len 2 hotely, 1 izbu, môžete si rezervovať aj viacero izieb a kliknem na vyhľadávanie, aby som zistil, aké sú najlepšie ponuky. A toto sú výsledky vyhľadávania, ktoré som práve vykonal. Ako vidíte, namiesto otvárania viacerých webových stránok na porovnávanie cien a nájdenie najlepších ponúk sme použili jedno kliknutie a Travel Advantage to všetko urobil za nás. Vysvetľovanie fungovania cien, napríklad tento Grand Excelia Hotel Boer Dubai. Ako vidíte, ide o priemernú cenu verejných platform. Takže ak niekto hľadá tento hotel online, toto je priemerná cena, ktorú nájde na verejne dostupných platformách. Toto je naša úspora, naša zľava z toho, koľko si môžu kúpiť. Platíme za tú istú rezerváciu. Takže ceny pre nás ako členov sú iba 501 eur namiesto viac ako 1000 eur na verejných platformách. Ďalšou dôležitou informáciou je výška cestovných kreditov, ktoré za túto rezerváciu získate. Takže v tomto príklade to znamená, že za túto rezerváciu získate 11,48 amerického dolára a tieto cestovné kredity vám budú vrátené 5 až 7 dní po ukončení pobytu v tomto hoteli. Ide sa do filtrov. Na ľavej strane vidíte najprv tieto príklady pre toto vyhľadávanie. Máme k dispozícii viac ako 900 hotelov a zobrazuje sa iba tie hotely, ktoré sú k dispozícii. Takže ak sú vypredané, nezobrazia sa vo vyhľadávaní Howarda. Vždy rád kliknem na mapu a zistím, kde máme ponuky. Takže ak chcete ísť do konkrétnej oblasti, môžete použiť aj mapu, kliknúť na mapu a zobraziť si tento hotel. A keď už hovoríme o mape, ukážem vám jeden malý trik, ktorý je úplne úžasný. Napríklad, ako vidíte tu na pravej strane, máme týchto malých žltých mužíkov. Môžeme ho chytiť a pustiť napríklad sem do stredu a tak získate 3D pohľad na hotel, ktorý sa chystáte navštíviť alebo v ktorom sa chcete ubytovať. Takže sa mi táto možnosť, ktorá mi poskytne tento 3D pohľad, naozaj páči. Takže v niektorých príkladoch mi to len ukázalo oblasť okolo. V niektorých iných príkladoch môžem dokonca kliknúť sem a ísť dovnútra a ukázať mi, ako to vyzerá zvnútra. Takže tento 3D prehliadač je úplne úžasný a je to niečo, čo si vždy rád vyskúšam, keď chcem rezervovať si miesto v hoteli aj zvonku, takže ak kliknem sem, ideme len na cestu do oblastí, prepáčte. Je to opäť to isté, rovnaká oblasť vo vnútri, takže len aby ste pochopili, že môžete kliknúť a umiestniť to na viacero miest a že majú rôzne pohľady na hotel, ktorý sa chystáte navštíviť.
Teraz sa tiež vrátime k filtrom v tomto príklade. Začnite s najväčšou percentuálnou úsporou. Ak chcete prejsť na súpravu s najväčšou úsporou peňazí, môžete to urobiť kliknutím sem a ďalší dôležitý tip je, ak z nejakého dôvodu chcete ísť, povedzme, že chcete iba hotely, ktoré sú z Excelsioru. Prepáčte, napíšem to správne. Ako vidíte, musíte začať písať názov a potom kliknúť na názov hotela v tomto zozname. Takže ak kliknem sem, vyfiltruje sa konkrétny hotel a ak sa chcem vrátiť k predchádzajúcemu vyhľadávaniu, stačí kliknúť sem na X a vráti sa tam, kde to bolo predtým. Len aby som vás informoval, že musíte vyhľadať, počkajte, kým sa zobrazí zoznam a potom kliknite na zoznam s presným hotelom, do ktorého chcete ísť a vyhľadajte cenu. Aj cenové rozpätie. Nemôžeme zmeniť cenové rozpätie, v ktorom chcete vyhľadávať hotely. Samozrejme, toto sa odvíja od celkovej ceny. Len 5 hviezdičiek, len 4 hviezdičky. Toto je počet hotelov, ktoré máte v každom konkrétnom filtri. Tiež ak chcete ísť na miesto, ktoré je all inclusive alebo s raňajkami, sú k dispozícii na filtrovanie tu. Na vyhľadávacích rádiách podľa kilometrov alebo míľ. Toto je naozaj dôležitá vec. Ak si napríklad predstavíte, že idete do Paríža do Disneylandu a chcete nájsť hotel, ktorý je blízko Disneylandu. Takže do vyhľadávania musíte zadať Disneyland Paris a potom CBS. Vyhľadávajte alebo filtrujte podľa niečoho, čo je 5 alebo 2 km od miesta, ktoré hľadáte, alebo Burj Khalifa, alebo Dubai Mall, alebo v závislosti od oblasti, ktorú chcete navštíviť. Takže ak chcete ísť na konkrétne miesto, toto je naozaj pekná hlbina. Tiež ak chcete mať hotel s bazénom, samozrejme hotel s parkovaním alebo golfovým ihriskom, tak toto sú filtre, ktoré tu môžete použiť a zaujímavé miesta. Takže viacero príkladov a okrem cestovných kreditov tu uvidíte, že na každý hotel máte k dispozícii, koľko vernostných bodov môžete uplatniť. Požiadajte o dodatočnú zľavu. Takže ako elitný člen môžete získať dodatočné úspory po uplatnení zliav za vernostné body. Takže, ako vidíte, je tu toľko možností, toľko hotelov, že zľavy sú vyššie ako 46% alebo 50%. Takže toto je naozaj dobré, čo sa týka typov úspor, ktoré chcete navštíviť a ktoré chcete ísť. Predstavte si, že by ste všetci chceli ísť napríklad do Ziyad Residency Dubai. Ako vidíte, je to 5-hviezdičkové EVA 8,6 na TAN a 3000 ľudí zachránilo skvelé životy. Iba 334 ľudí povedalo, čo sa im na hoteli nepáčilo. Tak som klikol na Selectrum a teraz mi to otvorí stránku miestnosti. Najprv máte fotky hotela. Takže ako vidíte, toto sú fotky zvonku, zvnútra. Obrázky sa mi naozaj páčia. Veľmi rád pozerám, ako tie hotely vyzerajú. Zobrazuje aj ceny. Je to 5-hviezdičkové. Tento hotel si môžete pridať do zoznamu želaní. Napríklad ste dnes vyhľadávali, ale z nejakého dôvodu ste dnes nemohli dokončiť rezerváciu. Takže ak sem kliknem, bude to na mojom zozname želaní na druhý deň. Keď na budúce vstúpim do služby Travel Advantage, stačí mi prejsť na zoznam želaní, vybrať si túto jadzí a automaticky sa mi zobrazí cena za predchádzajúce vyhľadávanie. Namiesto toho, aby som musel všetko prehľadávať znova, najmä keď použijem viacero filtrov. Detaily sú prezentáciou hotela a chcem vás na tieto informácie upozorniť. Toto sú veci, ktoré môžete robiť alebo navštíviť a ktoré sú naozaj blízko hotela. Takže vidíte, že Goldsog je od hotela vzdialený len 1,5 km. Vidíte, že buržoázny monarcha je v hoteli. Nákupné centrum je od hotela vzdialené len 4,5 km. Najbližšie a najdôležitejšie letisko je medzinárodné letisko v Dubaji, ktoré je od hotela vzdialené len 7 km a 600 metrov. Takže aj toto je naozaj dôležitá informácia. Ešte niekoľko detailov. A teraz ideme do izieb. Takže v tomto príklade je to len miestnosť. Môžete to vidieť tu, poďme na prvý. Je to len štandardná izba s manželskou posteľou king. Dobre. Toto je hotel s možnosťou vrátenia peňazí a vratná izba.
Ak si túto rezerváciu vytvoríte a z nejakého dôvodu ju budete musieť neskôr zrušiť. Kliknite sem na podmienky a zobrazí sa vám, do ktorého dňa môžete rezerváciu zrušiť, alebo ak tak urobíte po 14. decembri, bude vám účtovaná 100% pokuta za dátumy, ktoré pre túto rezerváciu vyhľadávam. Takže sa mi páči kliknutie sem, pretože mi to ukazuje presný typ izby, ktorú nájdem v tejto rezervácii. Takže to bude tak, že niekedy ľudia vidia najlepšie fotky hotela, kde mám apartmány a najlepšie izby, a potom si padnú do oka. Povedzme, že dvojlôžková izba a potom nemajú to isté, čo očakávajú. Takže tu si môžete pozrieť presne ten typ izby, akú nájdete, keď budete chcieť navštíviť tento hotel. Ešte jedna dôležitá informácia, takže ak pôjdem dole, mám túto izbu Regis Easy Club s raňajkami v cene a na tomto príklade tiež porovnávam cenu medzi tým, čo som zaplatil a aká je priemerná verejná cena. Takže len kliknem na štandardnú izbu s manželskou posteľou a prejdem na stránku platby. Tu je potvrdenie a idem na stránku platby. Takže tu som na stránke pokladne. Vidíte, že mám úsporu 58%. Toto je ako životopis mojej rezervácie. Dôležité informácie o hosťovi. Po kliknutí sa vám zobrazia mená alebo meno, pod ktorým chcete vykonať rezerváciu. Takže majú všetky informácie. Sú to vaše vlastné informácie a informácií vašich cestujúcich. Idem ich tam dať. Taktiež tu máte možnosť, aby ste hotelu poslali niekoľko požiadaviek. Povedzme, že chcem nefajčiarsku izbu a môžete k tomu pridať aj nejaké komentáre. A hotel dostane tieto informácie. Dôležité. Tu vidíte, že po registrácii sa vám uplatnia ďalšie miestne dane. Takže toto nie je niečo, čo my považujeme za iné. Je to rovnaké pre každého. Takže sú to miestne dane, ktoré musíte vždy platiť a suma peňazí, ktorú zaplatíte, závisí od miesta, ktoré sa chystáte navštíviť. Takže toto nie je niečo, čo môžeme ovplyvniť. Toto je niečo, čo platí pre každého. Dôležité je, aby ste presne vedeli, koľko to bude stáť, keď tam dorazíte. Takže toto je moja cena, 503 €. Takže už teraz ušetrím viac ako 50%. Ale ako vidíte tu na platbe, môžem si uplatniť svoje vernostné body a môžem si uplatniť svoje cestovné náklady. Takže po použití mojich bodov a kreditov moja cena klesla ešte viac. Takže moje zľavy sa len zväčšia. Takže toto sú karty, ktoré mám v evidencii, takže si môžete vybrať, ktorú kartu máte, alebo pridať novú na úhradu rezervácie. A musíte súhlasiť s podmienkami. Len vyberiem túto kartu a kliknem na dokončiť rezerváciu. A keď to urobíte, budete mať rezerváciu hotovú. A takto si môžete rezervovať vlastné hotely, nájsť tie najlepšie ponuky a vždy mať tie najlepšie možnosti a najlepšie úspory.